Ja vás vítam na dnešnej mikulášskej besiedke. Som veľmi rada, že ste sa prišli pozrieť na vaše deti do 5. materskej školy na Sihoti. Jo, leď koníčku, leď! Pri spomienke na našich drahých zaželajme si navzájom, aby sme v porozumení, v pokoji a úprimnej láske prežívali tieto chvíle aj tieto nastávajúce dni. Ja vás pozdravujem rodičov, starých rodičov, krstných rodičov. A deti sú kde? Veď ja som prišiel kvôli deťom. Tu na je pár detičiek. Ale či my sme vôbec správne? Čerti, aniel, ale tu sme na Mikuláša v 5. však? Zvonček znie, biele mámenie, sneh je okolo nás,
svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie, zima je tu zas. Rodničky, rodničky, kto vám dá ten hlas? Ježiško maličký, jači Mikulák. Rovničky, rovničky, prinášajú smiech. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Rovničky, rovničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký, jači Mikuláš. Rovničky, rovničky, prinášajú smiech. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Zvonky z detských hry rozozvučia svet. Tým, čo sú už dospelí, nech je zasa tak. Zvonte z ľahúčka, stačí chvíľočka. Spomienka na rolničky, rozžiari očka. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky, jači Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Vianoce a sneh, Vianoce a sneh.